Premety, saltá, aj mustíky, žongléry, tance, aj výmyky. To je ale cirkus, to je ale cirkus, to je ale cirkus, to je ale cirkus. Bravo! A čo vaši deti? Viem, že máte deti teda, možno tie tvoje, čítaš si rozprávky vôbec? Budeš taký maličký? Čítam rozprávky, aj tie rozprávky pospevujem a sa strašne teším, že vychádza toto CDčko, že už rozprávky nebudem čítať len doma, ale už budeme počúvať aj v aute. Vlado, tvoje deti sú aké veľké? Moje deti majú 6,5 a 3 roky a keďže sme po obede boli sa trošku korčulovať, tak spia a práve preto je dobré, že toto, že keďže nemohli vidieť vaše predstavenie, tak to si vypočujú na CDčku, ktoré vydávate. My sme naozaj veľmi radi, že ste prijali túto úlohu krstných rodičov nášho prvého CDčka Cirkusu obrov rozprávky do auta. Koľko ročne najazdíte kilometrov na aute? Asi 30 alebo 40 tisíc, to je dosť. No, Mária, takisto však? Ja tiež niečo také podobné. Dobre, tak môžeme prejsť aj k aktu samotného krstu. No a keďže sme rozmýšľali, že sú to rozprávky do auta a je to pre deti a takisto aj pre rodičov, tak sme to skombinovali a vymysleli sme špeciálny detský motorový olej. To je on, špeciálny detský motorový olej, rozprávky do auta. Ale pozor, tento motorový olej sa dá aj jesť, pretože obsahuje tekutú čokoládu, decká. To by bolo niečo pre vás, čo? Takže poprosím, áno, teraz to máme otvorenie. Ono to krásne z toho tečie, to môžete. A ono to tak trošku divne vonia, aby som to neodporúčal konzumovať, ale... Ja tomuto CDčku želám ako taká dobrá víla a krstná mama tohto CDčka rozprávky do auta, aby sa dobre predávalo, aby robilo radosť nielen rodičom, ale aj deťom a aby aj tak dobre pri ňom zaspávali, to si asi každý rodič želá však. Takže ja ťa krstím, nech robíš radosť. A ja ti prajem, aby si CDčko malo veľa ešte súrodencov. 2, 3, 4, 5, 6 a ďalej. Takže všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne. CDčko rozprávky do auta, Cirkus obrov máme oficiálne pokrstené krstnými rodičmi Mária Čírová a Vlado Kobielský. Inak tieto dva kusy to sú vaše. Ďakujeme veľmi pekne. Tak dík. Cirkus, to je ale cirkus, vzduchom letí, to je ale cirkus, kričia deti, to je ale cirkus, pridajú sa dospelí, to je ale cirkus, riaditeľka zavelí. A ešte raz. To je ale cirkus, vzduchom letí, to je ale cirkus, kričia deti, to je ale cirkus, pridajú sa dospelí, to je ale cirkus, to je ale cirkus. Čo je toto za cirkus? A sme s piesňou pri cieli.